Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videjka. Dneska tu máme opäť fast food, s tým, že dneska tu mám špeciálne hostia, moju sestru Natálku. Ahojte. A dnešným cieľom bude zarobiť čo najviac peňazí v tejto reštaurácie, tak poďme rovno na to. OK, takže kde sa nachádzame v OBS-ku? No, takže máme tu sestru, dúfam, že bude všetko fungovať. Poď, vysvetlím ti našu reštauráciu. Rovno do objednám, takže chat. Ne, chat, nestreamujeme, ľudia. Čo je takého objednáme? Ja si takto dám vyššie tento systém. Mäso. Syr máme. Objednáme určite bacon, nie bacon, bože, mäsko. Mäsko. Objednal by som boxíky na toto. A zatiaľ môže postačí. Ok, na tvoja hlavná taká úloha bude robiť hranolky. To prosím ťa upraž do poličky. Ja si to nachystám. A či vysvetlím takú vecičku. Na tomto miestečku môžu byť dané jediné tácky. Tieto dostičky, čo si sem pokladáš, musia byť dané na tej spodnom stolíku. OK. Tu sú dané nejaké veci, proste hot dogom, nejaké bagetky, burgeríky a tak. A neprechádzaj z tej strany ku mne, lebo potom sa vyhadzujú žemličky kvázi z tých políc. Môžem prijať? Nie, nemala si prijímať. Polož to. A ty budeš taká moja služička. Dobre. Prvá objednávka, tu na displeji, vidíš, čo máš robiť, ty nemáš robiť teraz nič. Ja OK, viem, ja takže si keď tak mi nadrábam. môžeš pomáhať s drinkami, takže 7 down robím si ja. Môžeš potom z toho prístroju zobrať na tú zácku. Ja si medzi tým rozpálim mäsko. A ty dokončíš to pitie? Už je dokončené. OK. Daj mäso robiť. To mi si by nedala aj ty robiť opakať. Môžem. Tak mi to prosím ťa správ, lebo akože... Môžem to niečo pokladať, ale... To flipovanie ma nebaví. Takto. Ani mňa. Takto. Dobre. Keď to flipneš, tak už chodíš potom na svoje miestečko. OK, takže všetko okrem šalátu. Takže sír, bacon, rajčinka, tak, nie? OK. Áno. Môžeš odniesť. Ďalšia objednávka. OK, ďalšia objednávočka, čisto iba moje, bacon. OK. Vládnem. Klasika. Môžeš odoslať. Ďalšia objednávka. OK, máš tu hranolky a ja tu mám čisto so sírom. OK, takže poďme teda na sír. Hranolky sú už spravené. Iba so syrom. Môžeš drink spraviť. Drink spraviť, prosím ťa, ešte na ty drink. Aký? Istotne. A hotdogy si niekto objednáva? Jo, no dobre, chod na svoje miesto. Idem. Tu sa mi nehrať vecami. Hlavne neprechádzať, OK. Sprav si objednávku. OK, všetko okrem... Dobre, tak, OK, tak to nie je komplikované. Dobre, mäsko a ten pán, to mi nie iba šalát a sír. Potom hranolky objednaj. Dám ho tam. Ale Ne. nemáme. No, Treba objednať. je tu. Maximálne sa to prepadol. Dobre. Môžeš dostať objednávku. Môžeš ďalšiu prijať? Ešte som si teraz kúpil poháriky nejaké. A tam ti treba ten bordel z tých stolíkov aj zbierať, chápeš? Veď som zbierala. Dobre, môžeš ísť na to. Ďalšie jedlo. Hranolečky. Potom ak si na niečo nejakú voju, tak sa budeme skladať, si robiť. Budeme tak vyhnúť, lebo na to majú, že nosičko má malinko. Ešte nadávam hranolky. By som ich mala veľa. Tu v tejto objednávke je aj dokup mi hranolky, už ich tam mám pár len. Možno 4.
akože zainvestoval by som aj do nejakého priestoru, sklady a takéto veci, ale asi najskôr treba ako prvé kúpiť nejakého toho kuchára, No, to ktorý nám istotne. to rozhodne pomôže, lebo keď napríklad chcem hrať sám a proste nejak ho skrým, to sa nedá proste takúto reštauráciu. Keď som tu sám, proste na každé tie hranolky, tieto veci, roznáša služby, horor, proste fakt. A potom postupne by som možno kúpil nejaký sklad, to tak vidím, kde budú umiestnené proste strašne veľa toho tovaru dopredu, aby si ten kuchár bol schopný akoby to proste variť. Položíš mi sem ten... Máš to tam na dole hranolčeky. Dobre, poďme na ďalšiu objednávku. Šup, šup. OK. Hranolky sú vysmažené, všetky. Budeš potom proste do tohoto systému, sme pripravené? Hotové aj? Jo. Do tejto objednávky, áno. Hranolky. Hotové. Odosielam. Dobre, ďalšia. Dobre, čisto to už toto je moje. Bum, bum. Môže doslať. Počkaj. Daj tam ten burger. Sa mi to baglo, no. Môže doslať. Ďalšie. Jakože ten vodový prístroj, keď budú penáze, môžem mať jeden ja, môžeš mať druhý ty napríklad. No. OK, takže máme toto spojaznené krabičky na hranolky. Áno. No fakt ako potrebujeme mať už ten sklad akože na 100%. Aby sme boli poradne rozšírení a schopní. Aj hranolky mi objednaj. To som objednala, máš ich hen tam. Už sa minuli. Tak ich nerob z toľko. OK, prvý hotdog. Dneska. Výnimočne. Že už ani mäsko nebudem dorábať. Posnažíme sa minúť ľudia čo najviac mäska a vás za ni to... Nesmieme mäsko zostať. Dokým sa nemine mäsko, tak proste nejak toto dneska neukončíme. Tu sa čaká človek na objednávku. Dobre, vepnúť. Fanta. Dám to tam. Máš fantu? Tak chvíľku. Dobre, ne? Ďalšia objednávka. Nice. Konečne sír. Čo Sme ďalej? presne potrebovali. Možno som vyniesla nejakú objednávku bez hranoliek. Kamo, jasné. Tu sa mi teraz ukázalo, to je zabagovaný sír v stole. To je fakt? Tam to bolo, no. Stáva sa, no, nehoda. Dobre, ďalšia objednávka. Fúha, tá je ale hodne veľká. Koľko máš ešte mesa? Strašne veľa. No. Možno ho zrobíme. Uhľadíte mi kandel. Počkaj, tam sú dané. Na zemi? Potom papíry, no potrebujeme hlavne zarobiť prachy na tých zamestnancov. Objednáme tovar, a furt nájdeme zarobíme na 300-400 eur, ale stále to čo som predstavoval. Burger chýba. Nejaké tie väčšie sumy. Tuto, v tejto zadnej objednávke. Môžem prijať ďalšiu? Takže máme tu A hranolky, rečinka. burger a pitie. Dobre, toto máš. Burger bude basic, bacon, výborne. A to tak chvíľku mineme to mäsko. Normálne ten párok zmizol. Tužím sa ti prepadol. Jak polovička veci v tejto hre sa prepadá. Toto takto. Máš túto objednávku? Čo má byť dané, ale jak zabalené, však hotdog s párkou, ne? Nechce mi to asi schváliť. Či existuje akože viac párok, alebo... To je iba jednu párku.
My mážeme objednávku. Tu Nefungovala. sa prepadli poháriky. Čo sa dá robiť? Dobre, môže odoslať objednávečku. Tu máš ten hodok. Tu máš. Máš ho na stole. Dobre, že toto, burger, mäsko, rajčinka, sem, ďalší. Koľko ešte mesa nám chýba? Ešte máme dosť. Na 5 burgerov možno, že? No, ešte 5 burgerov. Bacon, šalátik, bum. Tam chýba Fanta už len. No, tu bude daný hot dog, ktorý dúfam, že bude fungovať. Ne. Neviem, vyhodíme ho. Nešťastný burger. Ani hranolky mi tam 13. nejdu dať. Ja aj to sú prázdne. Nešťastný hot dog, tak som to povedať. Dobre, zrob tam tie drinky, poriadne drinkov. Wrap is beef, aha, teraz to musíme ešte wrapnúť. No dobre, to tak iné, okej. Neviem, a ten bol takisto akože wrapnutý, ale proste nejak nefungoval, tomu nechápem, akože fakt no. Dobre, rajčina, šalát, cibula, mäsko. Si mi dala robiť hranolky? Dve fanty. Tomu nechápem, že to burger proste kliknem a tá vec sa tam má akoby doplniť, ale nechce doplňať. Mohol by si odniesť prosím ťa jednu objednávku? Vieš čo, ja ju idem odniesť. Ináč hranolky by si mohol objednať. Tam ti chýba táto cibulka v tom burgere. Dobre, hýbaj. Dobre, ďalší burgeriček, výborne. A tam hranolky nemám. Uvidíme, či budeme potrebovať ešte. Teraz v tejto objednávke nejsú? Nie, Ešteže. Ale mám ešte jedny vlastne. všetkých. Nedokážem. No, hranolky. Ale môže predposledné mäsko, takže to je pohľadne. A bacon, yes. No, aj to sú hranolky, no a problém. Musíš ísť objednať. Nie. Tu je navyše jeden burger. Tento nechaj. To potom využiješ. No. V ňom meso, rajčina a šalát. Dobre, toto je asi posledný burger, ktorý robím. Bude to na dnes finále. Zas to proste tu odleťuje. My keď budeme prerábať, to toľko bude poodlietaných ingrediencií. Strašne veľa. Dobre, šalát a cheese. Yes. Bum, bum. Správa je pitie. Ja robím hranolky. Pitie nemáme. Dobrý sme, ale. Ale už nám chýba koľko docela? Pár, nejakých 150 eur, ale potom by sme boli na nule, takže potrebujeme mať samozrejme nejakú rezervu, aby sme z toho rezervu dokázali potom kúpiť nejaké minimálne náklady na robenie tu niečoho. Ingrediencií kupovať a tak. Hlavne bude potom super, keď bude ten sklad, on sa akoby môže tie jedlá akoby teleportovať sebe. To bude dosť v pohode. OK, takže toto bude záver tohto videjka. Dúfame, že sa vám toto videjko páčilo. Zarobili sme nejaké tie peniažky a vidíme sa u ďalšieho videjka z fast foodu. Bye bye. Čaute.